Moje meno je Diana Javorčíková a som mestskou poslankyňou aj predsedničkou komisie Mestského zastupiteľstva pre sociálny rozvoj, bývanie a zdravie. A téme dostupného bývania sa venujem niekoľko rokov prostredníctvom mojich charitatívnych a dobrovoľníckych akcií v spolupráci s rôznymi mimovládnymi organizáciami, ale aj krízovými strediskami. No a prečo si myslím, že téma dostupného bývania je taká, ktorá by mala byť prezentovaná medzi top 5 témami, ktoré na dnešnej konferencii odznejú? O tom by som vám rada povedala, pretože nie každý možno, že rozumie, že to dostupné bývanie je naozaj problémom každého z nás. Naša generácia a povedzme generácia staršia možno nemá takú zažitú skúsenosť, že má akútnu potrebu zabezpečiť si bývanie, pretože sme, povedzme, mali ešte príležitosť kúpiť si dostupné nehnuteľnosti, mali sme dostupné hypotéky, možno, že sme si mohli odkúpiť tie štátne byty, prípadne sme zdedili niečo. No ale predstavte si, ako to majú dnes ľudia, ktorí sú vo veku, povedzme, 18, 20, 25 alebo 30 rokov. Možno niektorí z vás máte deti v takomto veku, no a sú to v podstate absolventi stredných a vysokých škôl, ktorí keď skončia školu v Banskej Bystrici, tak nastúpia do práce. V Banskej Bystrici je to väčšinou služby, malé a stredné podniky alebo povedzme inštitúcie s tabuľkovými platmi. Títo ľudia s tými tabuľkovými platmi si nie veľmi môžu dovoliť dnes už drahé hypotéky a nemôžu si veľmi dovoliť ani komerčný nájom. Neviem, či si tak niekedy pozeráte, že ako sa pohybujú dnes nájmy v Banskej Bystrici. Povedzme také dvojizbové byty, to sú presne tie, ktoré sú pre túto cieľovú skupinu obyvateľov, čiže pre tie decká 18, 20, 25 ročné. Tie dvojizbové byty u nás komerčné nájmy v Banskej Bystrici sa pohybujú od 700 eur. No tak si predstavte, že zarábate bez 0 rokov praxe, zarábate vlastne tabuľkový plat a máte takýto vysoký komerčný nájom. Čo to môže spôsobiť? Takýto mladý človek sa dostane vlastne pred dilemu. Či ostane žiť v Banskej Bystrici, alebo či odchádza do mesta, kde je ponuka práce lepšia, kde sú možno vyššie platy, kde sú možno korporáty, kde sú možno štátne inštitúcie s lepšími platmi, kde je, povedzme, že aj ten krajší a udržiavanejší verejný priestor, viacej ponuky pre mladé rodiny. To znamená, že v Banskej Bystrice odchádzajú mladí ľudia. Dámy a páni, nie je to klišé, ktoré sa používa, ale pozrite sa. V roku 2025 mala Banská Bystrica 81 281 obyvateľov, 2005, a v roku 2024 73 500. Aktuálny údaj ku koncu mája zo štatistického úradu je 72 801. Áno? Takže za 20 rokov Banská Bystrica prišla takmer o 10% svojho obyvateľstva. Prečo je to dôležité? Banská Bystrica starne. Ja viem, že mi možno poviete, alebo často sa s tým stretávam, však ale starnú všetky mestá. Áno. Áno, starne celá Európa, celý západný svet. Ale podľa údajov štatistického úradu a takisto demografického vývoja nášho mesta, Banská Bystrica je najrýchlejšie starnúcim mestom na Slovensku. Mladí ľudia odchádzajú, no a čo to pre nás znamená? V roku 2020 bolo 66% obyvateľstva v produktívnom veku a 20% v tom seniorskom poproduktívnom. O 4 roky neskôr už bolo iba 60% v produktívnom veku a 23% v poproduktívnom veku. To znamená, že ľudia v produktívnom veku samozrejme platia dane, z nich sú odvádzané podielové dane, ktoré sú príjmami obcí. Preto je tento údaj problémom nás všetkých. Čo nám ponúka Banská Bystrica? Banská Bystrica samozrejme nedisponuje naše mesto len týmito nájomnými mestskými bytmi, samozrejme sú tu aj normálne komerčné nájmy a komerčné byty na predaj, ale Banská Bystrica ako mesto má 314 nájomných bytov. Priatelia, ja som vám tam naschvál dala porovnanie s inými krajskými mestami, napríklad Žilina 1092, Trnava, keď už tu odznela Trnava dnes, 702. Ale pozor, priatelia, Zvolen raz toľko ako my, hej, 607, to som tam dala na schvál. A teraz pozor, príde bomba roka, Brezno 183, tento údaj je ešte pred
s kolaudovaním 96 bytov, ktoré na Mazurníku teraz dostávali, plus majú rozostávaných ďalších 70 v kasárniach a ďalších 40 v bývalých internátoch, ktoré odkúpili od BBSK. Takže Brezno nás milovými krokmi predbieha nielen vo verejných priestoroch, ale napríklad aj v nájomných bytoch. No, dovolila som si vám tu dať ešte takúto tabuľku, ktorá je podľa mňa veľmi dôležitá preto, aby sme si uvedomili, že naozaj akej širokej skupiny sa týka dostupné bývanie a ten problém. Pozrite sa, že tam máme napríklad mladých ľudí od 18 do 30 rokov, počet 21, veľké číslo máme osôb nad 60 rokov, 93, ale napríklad, keď si pozrite ten spodný riadok izbovitosti, 4, 5 a 6 izbové byty, tam sú takisto nejakí žiadatelia. Toto číslo 316 je číslo aktuálne žiadateľov, to sú tí pod čiarou, ktorí čakajú aj 10 rokov. Alebo aj nečakajú, lebo si pochopiteľne nájdu bývanie niekde inde. No a odborníci sa samozrejme zhodujú, že to číslo by bolo diametrálne odlišné, keby u nás tie procesy boli flexibilnejšie, rýchlejšie a keby sme napríklad za posledných 20 rokov postavili v Banskej Bystrici čo i len jeden nájomný byt, čo sme nepostavili. A prečo vám tú žltú tabuľku hovorím? Je to dôležité z toho dôvodu, aby sme možno pochopili, lebo my máme ešte v sebe také zaužívané, že nájomné bývanie sa týka najmä ľudí sociálne slabších, marginalizovaných rómskych komunít, povedzme ľudí bez domova. Ale nie je to tak. Tá skupina, ktorej sa týka dostupné bývanie, je obrovská. Sú to naozaj mladí ľudia po škole. Sú to jednorodičia. Neviem, či si uvedomujete, aký problém majú napríklad matky alebo otcovia, ktorí sami žijú s deťmi, dostať sa do komerčného nájmu z dôvodu teda zvýšenej ochrany ich ako nájomníkov v prípade ukončenia zmluvy. Predstavte si, že máte 4 alebo 5 detí. Myslíte si, že by ste si našli komerčný nájom v Banskej Bystrici? Veľký problém. A mohli by ste si ho dovoliť, keď máte 4 alebo 5 detí? No. Ja mám 3 a mám čo robiť. A týka sa to samozrejme aj tých skupín, ktoré som spomínala, čiže MRK a ľudí bez domova. No ale, čo sa stane, ak s týmto nič neurobíme? Dámy a páni, my prídeme o talenty. Prídeme o mozgy, ale prídeme aj o tie ruky, ktoré sa o nás postarajú v čase choroby alebo staroby. Proste nebude tu mať kto tvoriť hodnoty. Súvisí to aj potom s poklesom podielových daní a samozrejme kvalitou služieb, ktoré nám samospráva dokáže poskytnúť. No, ale keďže nechceme byť úplne na dne, poďme sa pozrieť, čo s tým môžeme urobiť. Ako v prvom rade by bolo treba dokončiť program rozvoja bývania. Ja som veľmi rada, že mesto Banská Bystrica po 5 rokoch nečinnosti začalo participatívne a naozaj veľmi transparentne tvoriť tento záväzný dokument a je to pre nás jedinečná šanca koncepčne uchopiť to, ako chceme mať Banskú Bystricu v rozvoji bývania. Vieme spraviť aj pasportizáciu mestských budov, zistiť, či sú niektoré vhodné na prerábanie, aby sa z nich stali nájomné byty. Ale vieme to urobiť takisto aj s inými vlastníkmi na území mesta, napríklad ako to má to spomínané Brezno, ktoré odkúpilo internáty od BBSK a prerába ich na nájomné byty. Vieme budovať aj vlastný bytový fond, ktorý by sme už teda veľmi mali začať budovať, ale napríklad si vieme stanoviť aj každoročné realizovateľné ciele na rekonštrukciu nášho bytového fondu, ktorý už existuje. Vieme si vypracovať aj koncepciu získavania pozemkov, aby sme mali časom, kde tie mestské nájomné byty stavať, a vieme zriadiť aj mestskú nájomnú agentúru. Veľmi stručne, iba čo môžeme stavať a mali by sme stavať hneď teraz, sú byty na Ďumbierskej ulici. K tomuto sa ale môžem vyjadriť, ak bude nejaká otázka, alebo prípadne po diskusii, pretože je tam nejaký zádrhel, že prečo stále nestaviame. Ale keďže téma dostupného bývania je veľmi, veľmi široká a dá sa rozprávať od spolupráce s developermi, so súkromným sektorom, o rôznych riešeniach a možnostiach
Ja som si vybrala jednu konkrétnu tému, ktorá si myslím, že by tu mala odznieť, pretože je veľmi inšpiratívna a bolo by úžasné, keby sme v Banskej Bystrici niečo podobné mali. Na Slovensku už funguje prostredníctvom rôznych mimovládnych organizácií nájomná agentúra, ale Bratislava je prvá samospráva, ktorá si zriadila mestskú nájomnú agentúru. Deje sa tak prostredníctvom neziskovej organizácie Bratislavská organizácia bývania. A ja som veľmi šťastná, že tento inšpiratívny príbeh, ako to funguje, nám dnes porozpráva jej riaditeľka Laura Kováčová. Ďakujem vám za pozornosť. Dobrý deň. Ja iba kým sa to nastaví. Ja síce prichádzam z Bratislavy profesne, ale pochádzam z Rimavskej Soboty a teda som tuto z nedaleka a veľmi ma teší, že v Banskej Bystrici sa teda hovorí o takýchto... Dobre, týmto veľkým. Ja sa budem pozerať tu, lebo nemám dioptrie, takže ja tam vôbec nevidím. Takže ešte raz ďakujem za pozvanie, že som mohla prísť. Teším sa, že ste si vybrali takéto dôležité témy a jednou z nich teda dostupné bývanie. Ja pôsobím posledných 5 rokov na Bratislavskom magistráte. Pôvodne som pôsobila na sekcii sociálnych vecí a prešla som si rôznymi projektami dostupného bývania, kde sa napríklad pilotovalo aj bývanie vlastne tzv. Housing First, ktoré bolo takým akoby pilotom pre aj zmenu vlastne všeobecne záväzného nariadenia v Bratislave o prideľovaní bytov, aby sa tam dostali vlastne aj tí najzraniteľnejší. O tom teraz, hovoriť nebudem, to určite poznajú túto kolegyne, kolegovia, zase moje kolegovstvo, ktoré sa tomu venuje. Ja predstavujem alebo budem zastupovať len jednu časť mozaiky mestskej bytovej politiky, ktorá sa ukazuje, že je tiež niečím dôležitá. Teda teraz som tu za neziskovú organizáciu BOB, alebo BOB, ktorá zastrešuje činnosť Mestskej nájomnej agentúry a je to mestom zriadená neziskovka, to je veľmi dôležité. A okrem toho teda ešte stále pokračujem v štúdiu, vlastne, kde ma táto dostupnosť bývania zaujíma ako sociálnu antropologičku. Myslím si, že je to veľmi dôležitá oblasť aj potom pre mesto a pre to, ako sa tvoria politiky, napríklad aj bývania, aby niekto neostal vlastne hodený cez palubu. A teda Mestská nájomná agentúra, ako tu už Diana povedala, my sme prvá samospráva, ktorá to spustila. Predtým to boli teda neziskové, a sú to stále neziskové organizácie, ktoré naprieč vlastne Slovenskom aj cez grantový program Ministerstva sociálnych vecí môže čerpať podporu na to, aby to mohlo fungovať. A úplne v skratke je to, že ja si pomôžem obrázkom, a to je to, že spájame alebo sme prostredníkom medzi ľuďmi, ktorí majú bývanie a medzi tými, ktorí potrebujú bývať. To je úplne, že v skratke. Tie cieľové skupiny sú podľa mňa na konci dňa vždy politické vlastne rozhodnutie, že pre koho sú v podstate určené. Nebudem zachádzať do detailov histórie toho, ako sociálne nájomné agentúry vznikli v zahraničí, pochádzajú z oblasti Beneluxu. Vznikali pri prílive ľudí z iných krajín, ktorí sa nedostávali vlastne do bývania na komerčnom trhu a neziskové organizácie v týchto krajinách vlastne pomohli týmto ľuďom prekonať tie bariéry. Toto zostáva vlastne pravdou pri mestských alebo pri nájomných agentúrach, ktoré nájdeme teraz v Českej republike, Maďarsku, Poľsku, úplne že rôzne. Ja sa vlastne teším, že môžeme byť inšpiráciou pre iné samosprávy, lebo aj my pri tom, keď sme spúšťali vlastne MNA v Bratislave, tak sme v podstate na veľmi pravidelnej báze komunikovali s Prahou. Čo je možno nevýhoda je, že stále na štátnej úrovni nie je uchopená táto agentúra ako napríklad nejaká sociálna služba. Sme teda na nejakej pomedzi realitnej sociálnej služby, zatiaľ to nie je nejakým spôsobom ako keby nakreslené oficiálne, takže je tu aj nejaká miera výhod v tom, že si to každá tá agentúra môže tak trochu nakresliť sama. My fungujeme od konca roka 2022. Prvý byt sme prijali vlastne v januári 2023 a v marci sme zabývali prvú rodinu, vtedy som tam ešte bola sama, potom sa neskôr pridali kolegyne, mohli sme vlastne prejsť do takej kampane, kedy sme
začali spolupracovať nielen s právnickými osobami v tom prenajme, teda my sa snažíme získať byty, ktoré už existujú, do nejakého akoby kvázi navýšenia bytového fondu, hoci nie je teda vo vlastníctve mesta, ale nejakým spôsobom ho môžeme distribuovať. A vlastne minulý rok, takto v podstate pred rokom, sme sa otvorili aj verejnosti a už v podstate 13 majiteľiek z Bratislavy sa k nám pridalo. Ešte sa vrátim iba sem a chcem to veľmi zdôrazniť, že MNA nie je sama o sebe univerzálne riešenie na krízu bývania, ale len ukazuje na tú rozmanitosť bytovej núdze a vylúčenia z bývania, na ktoré potrebujeme rôzne vlastne služby zamerané vlastne na všetky tie potreby ľudí, ktorí do toho bývania prichádzajú a ako vieme, tak bývanie vlastne je potreba predovšetkým. Ale čo je vlastne super výhoda, je, že pracujete s tým existujúcim bytovým fondom. Čo sa týka nejakých úradných figlov, to veľmi radi poskytneme prostredníctvom konzultácií, tým vás nebudem zaťažovať, ale teda ten súkromný sektor sa ukazuje, aspoň z našej skúsenosti, ako fajn partner, keď to ponúknete ako protislužbu. Že vlastne môžete požadovať znížené nájomné na základe vlastne tej protislužby, že sa staráte vlastne o ten byt a ten majiteľ v podstate nemá žiadne starosti s prenajmom. Je však ale dôležité povedať, že ak budete zabývať nejakým spôsobom zraniteľné cieľové skupiny, tak potrebujete mať v tomto bývaní naviazanú sociálnu podporu, ktorá je ale oddelená od bývania. To je veľmi dôležité povedať, že nemôže niekto, kto bude kontrolovať ako keby to bývanie, v zmysle, či ľudia platia, či tam je všetko v poriadku po technickej stránke, tak tento istý človek alebo tento istý tým nemôže vykonávať vlastne tú sociálnu prácu alebo nejakú psychologickú podporu a podobne. My spolupracujeme teda s magistrátom, ktorý nám zastrešuje v podstate všetky tie doplnkové služby, ktoré sa v tom bývaní teda môžu vyskytnúť a je to vždy s cieľom prevencie straty toho bývania. Spolupracujeme teda s majiteľmi bytov. Ukazuje sa nám, že sú to prevažne ľudia, ktorí ktorí k tomu bytu prišli tak nejak trochu možno aj náhodou, nepotrebujú ho, nechcú ho úplne predať, možno žijú mimo mesta, mimo Slovenska kľudne aj. Nechcú mať starosti, chcú mať garantovaný ten nájom bez ohľadu na to, či je ten byt prázdny alebo nie. A teraz je také zaujímavé, že čoraz viac ľudí, jak sa nám trošku rozbieha kampaň, sa nám ozýva, že tie byty mali proste že roky prázdne. A mňa osobne veľmi teší, že práve tieto byty sa vracajú ako keby na trh pre tých ľudí. A tie rodiny, s ktorými momentálne pracujeme, sú prevažne z mestských ubytovní alebo z krízových centier. Trošku už začíname pilotovať aj spoluprácu s niektorými neziskovými organizáciami a v podstate sa k nám dostávajú rodiny, ktoré žijú momentálne napríklad v exponovaných lokalitách, čo sú fakt, že nechutné komerčné ubytovne so švábami, bez okna niekedy a podobne. Uzatvárame nájomné zmluvy s týmito majiteľmi na 2 roky a potom ročné podnájomné zmluvy, štandardné, avšak vždy s možnosťou predĺženia. Vždy sa snažíme s tými majiteľmi vlastne pri tých rozhovoroch rozprávať veľmi otvorene o tom, že by sme... Mne to zavibrovalo, takže musím zrýchliť však. Alebo ja neviem. Snažíme sa o dlhodobú spoluprácu, to otvorene komunikujeme, pretože nechceme, aby tí ľudia proste menili bývanie. Ja zrýchlim, tu sú nejaké čísla, ktoré sa nám podarili od roku 2023. Spolupracujeme s veľkými, teda aj nejakými organizáciami, inštitúciami, čo je veľmi dôležité povedať pre fungovanie, keďže, ako som na začiatku povedala, nefunguje nejaké štátne, alebo nesnívame ani o európskych peniazoch momentálne ešte ani, a potrebujete nejaký fond, ktorý garantuje niečo tým majiteľom a v prípade potreby teda v prípade potreby zasanuje aj nejakú mimoriadnu pomoc pre tie rodiny, ktoré tam bývajú. Máme 23 prenajatých bytov, 8, respektíve 10 je od veľkých prenajímateľov a tých zvyšných 13 máme od bežných fyzických osôb. Celkovo sme zabývali 24 rodín, teraz u nás býva 21 rodín a celkovo to predstavuje, už sa blížime k 100 ľudí, zhruba polovica sú deti. Spracovali sme 82 žiadostí, máme 8 zvieratiek. Tu sú všetky vlastne organizácie, s ktorými spolupracujeme. A možno ešte sa vrátim, lebo toto možno bude dôležité povedať, že
veľmi dôležitá je nejaká aj akoby podporná sieť, že toto nerobíme len my ako Bob, alebo že ja ako Laura a moje kolegyne, ale máme za sebou naozaj že podpornú sieť právneho tímu, marketingového tímu, účtovných akoby ľudí, ktorí rozumejú všetkým týmto veciam a v rámci tej organizácie sa nám to robí ľahšie, lebo sme vytrhnutí akoby trošku z toho mesta, pretože tam sa to legislatívne v podstate nedalo urobiť. Robili sme si právnu analýzu, to si myslím, že čaká aj vás a myslím, že tá odpoveď bude v tejto chvíli zatiaľ podobná. Veľa sme sa naučili, riešime susedské sťažnosti, ale nie len na naše rodiny, ale aj my už sa začíname brániť proti tomu susedstvu, lebo tie diskriminácie sú naozaj rôzne. Je to od toho, že sa niekomu nepáči ten človek iba na pohľad, alebo že má proste presne tých viac detí, je to rómska rodina, proste rôzne takéto veci. Je dobré pochopiť vlastne to, že aj keď sa nám stane nejaká negatívna vec, tak nemusí to znamenať akoby vzorec, ja sa riadím takou vetičkou, že možno v tom čase to nebol správny byt pre tú danú rodinu, možno ešte neboli úplne ready ako keby na to samostatné bývanie, ale netreba na to ako keby zanevrieť. Veľmi sa riadíme individuálnym prístupom a spolu s kolegyňami hľadáme vždy nejaké kreatívne riešenia a robíme to všetko s nejakým citlivovaním aj verejnosti. Zase mi to zavybralo. A tu je jeden citát našej rodiny. Iba to rýchlo prečítam, prepáčte. Získanie bytu pre nás znamená konečne stabilitu a zázemie, pocit kľudu a istoty, menej stresu, miesto, kde sa tešíme, kde si môžeme oddychnúť, načerpať energiu a nazvať ho našim domovom. Toto inak povedala jedna naša podnájomnička, ktorá prišla po, myslím, že v 8 alebo skoro 10 rokoch z mestskej ubytovne, z ktorej sa vlastne nevedela ako samoživiteľka dostať. A ona a jej syn pracujú ako ošetrovatelia napríklad z okolností v Bratislave, pretože tá nedostupnosť toho bývania, ako aj Diana spomínala, sa týka aj ľudí, presne ktorých potrebujeme, pretože robia v prekarizovaných zamestnaniach, ktoré to mesto jednoducho naozaj nevyhnutne potrebuje. Ja končím. Nemusíte mi už.